Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu. Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovna. Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Za rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Ahoj, poďme. Hrá sa o veľké milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie. Veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už tento piatok. Eurojackpot. Vítajte v klube. Oh!
Čas zastavený, 8 minúta.
Ak
sedeme tady hodně do Marcela. Thank you.
A vy určite na dvojnoty, váži číslo 21, áno. Vedkilo Šupáka, a teraz už je určite Ivana Doveč, si odpočíne na dvojnoty a 7 metrový od predomáce. Vidíte, takže je on kvališia na dvojnoty, asi tu vyšli. Yeah.
Bendiga Kalusa, Sleepy Kiss and Peace. 11, 10, 11, 12, 12, 12. Thank you.
Přejeme do jeho hraní vrátku, ale bude také ze štíky hráč. Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovnaft. Dnes som mal náročný deň. Pre každého, kto doma nemá toľko priestoru, odporúčam staviť si na Eurojackpot. Eurojackpot. Vítajte v klube. Ah!
poču Ekvizance Beliaru. Za všechny úplně. Morada, Pizahara, Pizahara. Chladiť, pretože v Eurojackpote sa hrá o veľké milióny. Tak rýchlo, kým sa to neroztopí. Ako sa budete chladiť vy? Eurojackpot. Vítajte v klube. Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Házeného náckne, pretože je to dynamický šport. Padá tu 60 gólov za jeden zápas. Je to viac kontaktný šport, tam spolupráca s týmom. Máte veľa kamarátov a je toto vás veľa naučiť do toho reálneho života. Nie, že bola zábava chytať loptu, ale proste ma to bavilo. V hádzanej som zručnejší ako v iných športoch, mám ruky šikovnejšie ako nohy. Yeah.
Za rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Ahoj, poďme. Hrá sa o veľké milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie. Veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už tento piatok. Eurojackpot. Vítajte v klube. Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu. Jelen Beatrix is másodszor van kiállítva, most már nagyon okat egy titányváron.
domáce oslabení. Hostia hrají prosilovku. Oh!
Magistra Lika, Juha. 2-5 hátra bekerül a hazai csapat. 15-ösen Juhos Kata lesz az, aki a kérdéseket szavazik. Ez viszont már 7 méteres Lucskobá, Szakisztán, Aszói, Gersi, Pogkovi, Hopp. Thank you.
17, hráčka číslo 19, Holejová. Od je druhý gol. Tým pánom, druhý gol je časný, kdyby bylo domáce mužstvo, máš mi kdejky, taky hoze, jak zvěde dobré Viktor. Ma
opäť 7 metrov pre hostí a opäť to bude hráča číslo 5, čo stojí Kručková, ktorá sa pokúša zatiaľ všetky setričky premenila. Nemá toľko priestoru. Odporúčam staviť si na Eurojackpot. Eurojackpot. Vítajte v klube. Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovnaft. A veľmi nebude hry, to hopel na
sa prehľadu na rade presenie, že kilo kubo, usadujte za kilajc. Monika Rajka. Yeah!
Sejpíme 27-20-13 a bola úspešná klubová ikoneta na Petre Kugo. Rozhodcovia vylúčujú hráču číslo 24 z domáce mužstva, tretie vylúčenie, takže ona sa už nemôže vrátiť na ihrisko. Hlavacová, Kialikova, usmíňa sa na Pastorková, Ujva, Merkeve, Musa, Merhár, Merhár, Jancim, Dieter, Tanci, Hrvnými Šilej, Udohozo. Thank you.
time-out. Posledný odvýchodný čas na dne sústredu. Rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Má dieťa rado šport, tak tá házená ho nadchne, pretože je to dynamický šport. Padá tu 60 gólov za jeden zápas.
Je to viac kontaktný šport, tam spolupráca s týmom. Máte veľa kamarátov, aj toto vás veľa naučí do toho reálneho života. Nie, že bola zábava chytať loptu, ale proste ma to bavilo. V hádzanej som zručnejší ako v iných športoch, mám ruky šikovnejšie ako nohy. Rýchlosťou je veľa práce. Neustále sa zlepšujeme, aby sme k vám domov priniesli rýchly internet. Svan. Dnes som mal náročný deň. Pre každého, kto doma nemá toľko priestoru, odporúčam staviť si na Eurojackpot. Eurojackpot. Vítajte v klube.